Dobrý deň, ja vás vítam u môjho druhého videa v takej snáď budúcej rubrike Vy sa pýtate, ja odpovedám. A na teraz som si vybrala otázku, ktorá je taká plne aktuálna a teda týka sa prvého dňa v škole alebo v škôlke. Myslím si, že sa veľa z tých vecí dá využiť aj pre škôlkarov. A tá otázka znie: Dobrý deň, Soni, rada by som využila príležitosť pýtať sa. Mám doma prváčika a čaká nás prvý deň v škole. Robili sme veľa vecí, aby zvládol prvý deň, ale aj tak cítim, že nás čaká ťažký víkend. Nervozita by sa dala krájať. Čo môžem ešte počas víkendu spraviť, aby prvý deň v škole prebehol dobre? Ďakujem, Ivka. Tak, Ivka, ja by som asi začala tým, že je úplne prirodzené, že tie emócie tam sú napriek tej príprave, lebo sa to vlastne akoby nedá na všetko pripraviť. A asi by som k tým pocitom zdôraznila, že myslím si, že to, čo väčšina tých detí rieši, nie je nejaký strach z niečoho zlého, nebezpečného. Je to skôr taký pocit neistoty z toho neznámeho, pretože vstupujú do nejakého nového prostredia, medzi nových kamarátov, ľudí, do nového systému. Čiže určite to, čo je na mieste, jednak tá nervozita je úplne prirodzená a je na mieste oslovovať skôr neistotu ako to, že neboj sa, nemáš sa čoho báť. A čo ja považujem ako by taký prvý typ je, že je dobre legitimizovať ten pocit. Čiže hovoriť, že úplne rozumiem, že máš obavy z prvého dňa. Myslím si, že veľa detí to tak má, keď ide niekam prvýkrát a aj dospelí to tak majú. Tou legitimizáciou môže byť aj porozprávanie nejakého príbehu, ako ste to mali vy, keď ste išli buď prvýkrát do školy, čo sa vám stalo, ak si to ešte pamätáte, alebo keď ste išli prvýkrát do práce, tak môžete porozprávať, že aj vy ste sa vtedy cítili neisto a je to naozaj úplne prirodzené. Čiže tá prvá rada na tento víkend by bola uznať ten pocit obáv a nervozity. Potom by som možno navrhla podporiť to dieťa a to spôsobom takým, že môžete si pospomínať na nejaké podobné situácie, ktoré už zvládlo. Takým dobrým príkladom môže byť prvý deň v tábore, ak toto leto zažilo, že môžete si to akoby pripodobniť, že keď si išiel prvý deň do tábora, tiež si cítil určitú nervozitu, bolo to veľmi podobné. Môžete sa baviť o tom, čo ti pomohlo ten prvý deň v tábore zvládnuť, aké to nakoniec bolo a akoby z toho aj povyťahovať buď pre to dieťa tie stratégie, ktoré mu pomáhajú a skúsiť sa na ne nejak pripraviť, alebo len mu akoby dodať tú istotu, že už v takejto situácii bolo to dieťa a zvládlo ju. Takže druhá taká rada je nejaké to povzbudenie. Potom by som možno zdôraznila, že je fajn sa upriamiť len na ten prvý deň, že nemusíte teraz riešiť a niekedy tu deti majú takú tendenciu akoby rozširovať, že vlastne na celý týždeň, na celý školský rok, tak stačí len povedať, že vlastne nemusíme sa ešte o tomto baviť. Zlatúšik môj drahý, teraz sa pobavíme o prvom dni. A vlastne akoby upriamovať tú pozornosť, že ide len o prvý deň. A jak som spomínala, že veľmi často sa deti obávajú práve toho neznámeho, tak veľmi dobrou stratégiou je akoby pomenovávať čo najkonkrétnejšie, čo sa ten prvý deň bude diať. Čiže všetky tie informácie, ktoré viete, ako napríklad pôjdeme spolu na 8:30 na školský dvor. Ešte sa môžete ísť k nemu prejsť, môžete ukázať, tuto to sa bude konať. Tam ťa odovzdám k pani učiteľke, nájdeme tvoju triedu, tam budete spolu a si budete najskôr počúvať na školskom dvore pána riaditeľa a potom pôjdete do triedy. A pani učiteľka vám tam už nebude môcť byť s tebou a tam pani učiteľka vám vysvetlí,
ako vás privíta, ukáže vám, kde máte triedu, možno vám dá nejaké prvé učebnice. Možno by som zdôraznila ten čas, že bude to naozaj chvíľka, bude to trvať iba hodinu a po celú dobu, ako budem môcť, budem s tebou a tú hodinku ťa odovzdávam pani učiteľke, ktorá je tu pre teba, kebyže sa čokoľvek stane, tak ona je ten človek, ktorého môžeš osloviť, ak by si sa cítil akokoľvek zle. No a potom môžete akoby upriamovať tú pozornosť na tú budúcnosť, alebo čo bude bezprostredne potom, čiže keď pôjdeš z triedy, tak ja už ťa tam budem čakať a samozrejme objímeme sa a ty mi to všetko porozprávaš a pôjdeme do cukrárne to osláviť. Čiže jednak je veľmi dobre to deťom skonkretizovať všetko, čo viete a upriamovať teda pozornosť na to, čo sa bude diať bezprostredne potom. Čiže toto by mohli byť také fajn tipy na zvládnutie tohto víkendu. Želám vám, aby ste ho prežili čo najpokojnejšie a dajte mi kľudne vedieť, veľmi ma to poteší, keď budem vedieť, či jednak vám toto pomohlo a jednak ako ste ten prvý deň zvládli a teda v pondelok šťastlivo vyraste do nových škôlok a teda do úspešného školského roka.